No, presne tak, to je veľmi dôležitá otázka a tá príprava je dôležitá pri každej práci. Takže čo sa týka týchto v podstate, alebo robenia teda vinylovej podlahy, tak ja som si samozrejme zobral predĺžovačku, aby sme tu vedeli, keď tak použiť nejaké elektrické náradie. Je tu chrostová pila, ktorou v podstate vieme urobiť detaily, ako povedzme okolo radiátora, okolo tých rúriek a prípadne nejaké oblé miesta. Samozrejme úlom, ktorý si budeme značiť do rezy a ceruska, nejaké gumené kladívko, meter a v podstate ideálne pri kladení takéhoto vínu je mať aj takúto profesionálnu rezačku na víno, ktorú v podstate vieme odrezať alebo urobiť ten zárez pomerne jednoduchšie, ale vieme samozrejme v prípade, že nedisponujeme takouto rezačkou, rezať v podstate ten vinyl aj obyčajným rezávačom a v podstate ten systém toho rezania je jednoduchý, asi vyzerá to takto, položíš si a samozrejme nameriaš si, kde chceš mať urobený, prebehneš to orezávačom a si takým spôsobom následne zlomíš a máš, čiže pomerne tiež jednoduché, ale už keď tu máme takúto trochu výbavu, tak určite budeme použiť.